Takže čaute, je tu Cezar TV Show a dnešný host je Peter Kolesár, je to futbalista MFK Zemplínu. Čau. Čau. Ja som ti. Díky. Čo to je? Darček? Pre teba. Počul som, že čas na tom bol trošku zle. Ak som ti kúpil Sepači bujon. Sepači bujon. A váš predstavitka. Pizza Hawaii, restaurante. Ananasovú neľúbim. Dobre. Čau Peťo. Čau. Čau. Čau, jak sa máš? Dobre, ty. Hej. Predstav sa nám. Volám sa Peter Kolesár. Som z Trebišova. Chodím na GPH. No. A som futbalista. Hrajem za MFK Zemplín Michalovce. A aké športy sleduješ? Okrem futbalu. Pozriem si tenis. Hokej. Basketbal. Dobre. Čo si myslíš o Pavlovi Belasovi? Táto otázka sa tu dáva každému, takže... Tak s Palitom vychádzam veľmi dobre. Je to dobrý chalan. Skvelý futbalista. Hej? Snaží sa. Ste veľmi dobrí kamaráti? Aj v pohodke. Aj priatelia? Áno. Dobre. Čo si myslíš o terajšom klube, v ktorom zarezávaš? MFK Zemplín. Tak čo ja viem, je to jeden z dobrých klubov na Slovensku, v ktorom hrávam, som spokojný, nesťažujem sa, pomáhali mi. Hej. Asi tak všetko. Asi tak všetko. A tvoj najobľúbenejší hráč MFK Zemplínu? Čo ja viem, tak nie sú tu dobrí hráči. Nie sú dobrí? Sú tu ako dobrí, ale proste treba niečo lepšie. A Pavel Belas? Pavel Belas? Neviem, sotva on sa mi nepáči. Vôbec? Ako hráč. Ako techniku, čo sa týka techniky? Skôr nie. Skôr nie, hej? Dobre. Prezrad nám, aké devky momentálne šúkaš. Momentálne? No. Momentálne mám nič zatiaľ. Máš nič? Nemám nič. Nemáš nič? Nemám. Vôbec. Ale mal si vzťah? Mal som vzťah. Mal si vzťah, vyjadri sa k tomu, aký bol, čo viedlo k rozchodu, alebo respektíve k rozpadu vzťahu. Všetko dopodrobná? No môžeš, máme čas kľudne. Pôjde. No tak mal som vzťah, áno, s Taničkou. Asi viete o nej, tu bola na videu. Bola spomenutá. Áno, podľa mňa vzťah náš bol veľmi dobrý, ja som bol šťastný. Chcel som, že bola aj ona šťastná. Proste bola to žena, ktorú som asi tak ľúbil ako žiadny doteraz. Vážim si ju, čo všetko pre mňa zrobila a bohužiaľ už teraz nie sme spolu. Stali sa určité veci, ktoré nás rozdelili. A aké? Tak proste, bol to širava napríklad. Motol Kamenec? Áno, potom. Chodíš často? Tak sem tam ako pôjdem sem, trošku sa odviazať, áno. Ale čo, niečo sa stalo, že ste sa rozišli kvôli tomu? Ako nie konkrétne kvôli širave, ale potom to už bolo také, no. Že proste si v lete si ho jebal a... Nie, ja som nejebal. Vôbec? Že nevera nič? Nie, pozor, nie. Hej, dobre. No, dám ti ďalšiu otázku. Nedávno sme mali vo videu tvojho spoluhráča Dominika Saxu, ktorý svojimi tvrdeniami naznačil, že mal nejaké aférky s tvojou bývalou priateľkou. Čo nám k tomu povieš? Po prípade, čo by si odkázal Dominikovi Saxovi? Tak pokiaľ čo viem, čo som spolu bol s Taňou, tak viem, že sa ako nestretávali. No a potom, čo sa stalo, že boli vonku, boli spolu, tak ako nemôžeme nič na to povedať, lebo sme boli už iba kamaráti. Trošku mrzelo ma to, lebo proste som ju ešte chcel naspäť, ale už som to nezmenil proste. Som si doma možno trochu poplakal a to bolo všetko. Že si taký citový? No, trošku. A ona ako nedala ti ďalšiu šancu? Tak zatiaľ ne. Povedala, že to chce čas a potom... Tak vieš, čas sú peniaze, no tak vieš. Jasné. A čo by som odkázal Dominovi? No. Tak neviem, tak ako ja... tak povedz pravdu do papule rovno. Tak ako nahneval ma vtedy, strašne, bol som nahnevaný, lebo proste som prišiel od dievča, ktoré som ľúbil, ale nemám proti nemu nič, som s ním spoluhráč, proste chodíme spolu na party, konečná sen nás proste žije vždy a
proste som s ním za dobre, aj teraz. Hej, a toto, čo, jak sa volá tvoja bývalá? Tanička. No, Tanička. Áno. To bola tvoja prvé dievča? Nie. A prvé dievča, čo si mal? Áno. No, pri nej si stratil panenstvo? Či bola to iba taká rýchlovka? Nie, stratil som panenstvo. A kedy si stratil panenstvo? V 15. 15? Áno. A vieš to opísať, aké to bolo? Po A piči. kde to bolo? No tak postiel, nie? No ale kde? Byt, dom, Na chata? byte. Na byte, hej? Mm. Ale bolo to nezáväzné. Nemal si s ňou akože vzťah ani nič. Nemal. Proste si ju vyjebal a Nie, poslal. proste z lásky. Z lásky? Pekne. Boli sú dobrí kamaráti, vieš. To tak ťažko že povedať. kamarát. Ale nebola to žiadna kurva nič. Nič. Nie. Že nebolo špatné dievča, bolo to Nie. dobré dievča. Dobre. Čo si myslíš o dievčatách na GPH? Fú. Tak čo ja viem. Tak ako každá sa hraje na princezne. Panička veľká, ne? Áno. Niektoré sú pekné dievčatá. Ale je ich málo. No je ich, no tak celkom. Ktoré ako. Aj náš si myslím, že pohodka. Že pohode, hej? Tak každý sme nejaký, ne? Počuli sme, že po tebe aj idú nejaké pekné dievčatá z GPH. Je to pravda? Takže fanúšičky ako futbalistu a tak. Tak ako, no hej, no nejaké napíšu, no. Pošlu snap a tak. Štuchnú. Napríklad. Tak, dobre. Počuli sme, že si počas polčasu v jednom zápase vylizal jedno dievča v kabíne. Je to pravda? Že si jej dal leasing normálne, že hlboko. Je to pravda? Nie je to pravda. Ale sa priznaj sa. Máš to je pravda. Nie je to pravda? Nie. Že nikdy si nemal počas polčasu ako po zápase. Po zápase možno, ale Po... ale cez polčas nie. Nič, hej. Vymaroval by si svoju bývalú do ryti? Nie. Prečo? Tak vážim si ju. Váži si. A keby Pomiloval by som sa s ňou, ale až tak nie. Aha. Dobre, no však to sú len otázky. Skúšal si už niekedy nejakú drogu? No. Nie. Vôbec? Nie? Nie. A piješ? Alebo Príležitosne. čo rád piješ? Tak, čo ja viem, dám si vodku. Vodku, hej? To, čo A poznám. máš aj takú obľúbenú značku? Nie, nemám. Nie. Že to je jedno aká. Dobre. Ďalej. Čo by si odkázal našim fanúšikom? Tak nech prídu do videa, nech sa stretnú s tebou, s veľkým pánom. Nech prídu tu a nech zažijú, čo to je. Že je to také pre teba ako toto natáčanie? Tak je, tak proste je to dobrá vec, no tak čo, sa trošku zabaviť, ukázať sa, nie? Nech niekto, kto nevie. Nech prídu a nech vyskúšajú. Dobre. Dobre, Peťo, lúčime sa spolu. Peťo, díky za intervium a uvidíme sa možno niekedy na budúce. Takže, čauko. Čau.